Vražda Jána Kuciaka a jeho snúbenice bola tragická a neospravedlniteľná. O tom nie je najmenších pochyb. Niekedy ma však mrzí, že táto vražda je dodnes politicky zneužívaná, často na doslova bezcharakterné politické kampane, ako bolo napríklad v prípade slovenskej opozície, alebo v prípade ešte bývalého policajného riaditeľa, ktorý pod obrázkom Martina na obláčiku prezentoval prenasledovanie nepohodlných policajtov, či dokonca prenasledovanie politickej opozície. Považujem trošku za smutné, keď slovenské médiá na obhajobu svojej zaujatosti často používajú práve prípad Martiny a Kuciaka. Jána. V každom prípade oveľa viac ako nejaké politické gestá alebo politické zneužívanie tejto pamiatky by ma kolegovia z Progresívneho Slovenska teda najmä zaujímalo vyšetrenie toho prípadu, odhalenie skutočného objednávateľa vraždy, ktorý zostáva dodnes bohužiaľ utajený.